Čaute. Dneska so Štefánom, akurát sme v mobtrapke. Nie v mobtrapke, ale sme len v konári. A je to tu dobre a to je veľmi dobrý skyblock. A ešte tu funguje Majorc a tak ďalej. A dúfam, že IPčka serveru je to len ďalším dielom. Ja sa nemusím piť. To je všetko? No. Poďme dlhšie, že ako hráme a tak, nie? Tak ty ale pol hodinu zabereme tam počívame. Čaute. Žijeme, rozbieráme to show. Čo, Filip? Ďakujeme. Nejdeme tak, že jak hráme Minecraft, jak žijeme a tak.